Ahojte, my už sa s Mácom Adamom nevieme dočkať. Ako vám povieme, že od marca sa budeme spoločne stretávať v ES Physio na skupinových kurzoch, ale aj individuálnych konzultáciách a tieto kurzy aj konzultácie budú zamerané na zdravý psychomotorický vývin bábetiek, zdravý pohyb bábetiek, ale aj na žien, ale hlavne budú zamerané na prácu s emóciami, či už tými detskými, alebo našimi rodičovskými. Takže, milé maminy, ak máte pocit, že vaše dieťatko sa vám občas mení na takú malinkú príšerku, alebo možno, že aj vy sa občas meníte na takú veľkú príšerku, tak prídite. Spoločne sa naučíme s týmito emóciami pracovať, naučíme sa ich ovládať tak, aby sme dokázali ustať často náročné situácie s našimi deťmi a hlavne, aby sme dokázali ustať same seba. Takže sa na vás veľmi teším, veľmi sa na vás tešíme a oveľa podrobnejšie informácie nájdete na mojej stránke, kde sú tie jednotlivé kurzy rozpísané a link na túto stránku bude niekde tu pod videom. Takže teším sa a prídite.